Hovorí ti niečo o bratislavský Veľký piatok? Ne. A sviečková manifestácia? Nie. Nie. Ešte som to nepočul. Bratislavský Veľký piatok, no tak mne ma z toho nehovorí. No a tebe? Tiež. A sviečková manifestácia? Tak oni manifestovali proti komunizmu. V podstate išlo o taký ten tichý protest voči režimu. Ne, to bolo oné, ty. Je to znalé. Proti komunistom, no to je to. Veka 1, okamžite do akcie, príjem. Sviečková manifestácia sa odohrala, uskutočnila 25. marca 1988, čiže pred 20 rokmi v Bratislave. A bolo to pokojné zhromaždenie občanov veriacich i neveriacich za tri základné požiadavky, ktoré organizátori sformulovali. A bolo to obsadenie biskupských stolcov podľa rozhodnutia Svätého Otca uprázdnených na Slovensku, potom dodržiavanie náboženských sloboda práv a takisto tretia požiadavka dodržiavanie občianskych práv. Bolo to zároveň spojenie sa domáceho odporu proti komunizmu a zahraničného, myslím, slovenskej emigrácie, pretože nakoniec vlastne pôvodná myšlienka prišla od Mariana Šťastného zo zahraničia. Ten večer som prichádzal na toto námestie týmto smerom. Bol najvyšší čas, pretože krátko na to policajti uzavreli všetky prilahlé uličky. Rozmýšľal som, ako urobím nejaký záber fotografický, ako to natočím, pretože ja som vtedy pôsobil ako spravodajca pre Antona Hlinku v Mníchove a posúval som mu správy jednak o cirkevnej aktivite na Slovensku a jednak o zásahoch štátnej bezpečnosti proti veriacim. Boli to také dva silné momenty. Jednak urobiť spravodajstvo z tejto slávnej akcie a jednak sa na nej vôbec zúčastniť, pretože som tušil, že to bude niečo prelomové, že niečo, čo sa len tak ľahko nezopakuje. Takým základným impulzom pre zorganizovanie sviečkovej manifestácie bola iniciatíva Svetového kongresu Slovákov, vtedajšieho výkonného podpredsedu a známeho hokejového reprezentanta Mariana Šťastného, ktorý navrhol zorganizovať protestné zhromaždenia pred zastupiteľskými úradmi ČSSR vo svete. A tými základnými požiadavkami, ktoré teda sformuloval, boli teda protestovať proti brutálnym vraždám duchovných na Slovensku, proti porušovaniu náboženských práv a taktiež proti porušovaniu občianskych práv a slobôd. A Marian Šťastný poslal list o tomto návrhu zhromaždení aj Jánovi Černogurskému na Slovensku takou zvláštnou tajnou poštou. Ja som to ukázal, tento listok, Františkovi Mikloškovi a on oboznámil s touto správou taký krúžok Fatima, do ktorého on pravidelne chodieval. To spoločenstvo Fatima, ktoré bolo naviazané na pána biskupa Korca vtedy, rozhodlo, že bolo by dobre, keby ja som bol ten, ktorý to bude zvolávať, pretože Ján Černogurský bol predsa na hranici politiky, a tajná cirkev alebo podzemná cirkev na Slovensku sa trochu bála prepájať svoje aktivity s aktivitami, ktoré by mohli označiť za politické. Napísal som takýto list, kde boli uvedené tie tri požiadavky. Bolo uvedené, že súhlas s tými požiadavkami bude prejavený držaním horiacej sviečky. A túto demonstráciu v tom liste sme akože oznámili Národnému výboru. Azbuka tu, Azbuka 13. Hrizo Slovák je skoro zaplnený po tie stromy. Na týto strane, keď kostol stojí strašne veľa ľudí a skostovaných, a tak kvantum so zapalenými sviečkami. Tam
pri tom koncele majú sviečky zapálené, alebo aj vonku. Po doručení listu Františka Mikloška nastala nervozita na obvodnom národnom výbore Bratislava 1. Pracovníci informovali vedúceho tajomníka mestského výboru strany Gézu Šlapku o tomto liste a napokon z podnetu ústredného výboru, respektíve teda mestského výboru strany, obvodný národný výbor túto manifestáciu zakázal. Vodidla znovu dokola príjem. Áno, ďalej 4 rozumiem.